Pavol Orsák, Hviezdoslav, Slovensko, september 1914. O ľudstvo, ľudstvo, tak vzdialené si nebolo nikdy od príkazu Krista. Blížneho miluj ako seba, zčista, bez výhrad, splná iskrene. Nač bolo jeho spásne učenie stvrdené smrťou? Pravda, cesta istá, keď bratu brat zmar stonásobne chystá, preň zažíha bar pekla plamene. Čo mrav tvoj stojí plň viedu, mien perá, keď vášňam sa dáš zaslepiť a viezdi pášeš potom ako divé zviera? A čo si veniec pripravíš hen z hviezd, neújdeš po roku, že dnes i včera si v zlovesť spotvorilo blahovesť. Kresťanstvo tvoje? Ložie, faloš mám, mlč o pohanoch, zle sa vyhováraš. Čo Tatár, Vandal raz, Hunhľa, to stváraš sa v majstra vyučiaci remeslám. Goltárom lezieš, utiekajúca v chrámno, modlu na srdci. V jej službe háraš. Hej, o pokore, bázni leda táraš, si ošemetník pred Bohom. I tam, že vyslanec si svetla, za misie, prírody deťom odurmaniť, uma s vierou v posled opantadi šije. Oj, dovidia včul na grunt tvojich dúmich, cvične núkaš načrie do Biblie, krvavé vážiť evanjelium. Kto zapríčinil tento úpadok, zdivočenie, zosurovenie mravou? Čo ľudstvo zviedlo z ducha veličavou v brzd do bahna? Ký upír to a mlok, sprsajúci mu i dnes žitia mok, krví žízni vec s večnou záhou žhavou. Ech, sebectvo to. A nijed nad ohavou tou zvíťaziť, boj s krekou podnešok. Hej, ono, kriudí, hnetie, zdiera, týra, sve voľne, kde len stihne slabšieho. Bár zem je pre všetkých do širošíra, chce, aby strela sa len pre neho, bár končiny si svojich všeomíra, kam sprázdin vytískajú z iného. A keď sa toto peklo vyvsteká, či ozaj nastúpi zmier, pokoj neba, nenávisť ovládze sama seba, z nástrahy zrodili sa bezpeka a pravda sadne za stôl od veka? Bude li právo všetkých právom? Chleba hoj všetkým? Nebude pút, zbraní treba, čest bude práci tvári človeka? Ten kúpeľ krvi splynie očisteným. Milosrdenstva znežne obrazom sebeckosť, pícha skrotne pokorením, trojica lásky svitne príkazom. Alebo beda, beda premoženým a menom pomsty beda víťazom. Keď teda začali ráno snajpery a Berkut strieľať na koho chceli, do zdravotného strediska tej dievčiny z Vinice prinášali telefóny zabitých. Dievčine prikázali, že ak nejaký z telefónov zazvoní, má ho zodvihnúť a v krátkosti oznámiť, že toho človeka už niet. Telefóny jej prinášajú celý deň. Kladú ich na stôl, pribúda ich, pribúda a ona na ne hľadí. Napnutá a prestrašená a zrejme sa modlí, aby nikdy nezačali zvoniť. V tom, okolo obeda, keď sa správy o streľbe rozšírili do celého sveta, zvoní prvý telefón. Za ním ďalší a ďalší. Začína sa koncert pre niekoľko desiatok zvonení. Ona tie telefóny dvíha za radom, no predtým, ako povie, je mi veľmi ľúto, zabili ho, musí stisknúť nejaký kláves a pozrieť sa na displej. Má toho dosť, pretože na prvom, druhom, treťom displeji svieti slovo mama. Plače, no nemôže preukázať slabosť, je jej zle, nechce tú prácu, no vie, že ju musí urobiť. Akože nič je to, oboznamovanie matiek 20-ročných sráčov, že ich dieťa práve zastrelila milícia. Je mi ľúto, vážená pani, veľmi ľúto, revolúcia, Majdan s vami úprimne súcitia.
Juri Andruchovič, Ukrajina, február 2013.